Tretie olympijské zlato už visí na krku bratom Hofštornerovcom. Nemci Michal a Piesik nezvládli ten obrovský tlak, ktorý mu ich vystavili svojimi dvoma fantastickými jazdami bratislavské dvojičky, vychované na Čunovskom kanáli, kde vyrástli na absolútne svetové superhviezdy. Nie len vodného slalomu, ale problém si povedať, že celého svetového športu, veď koľko je takých športovcov, ktorí dokázali zvíťaziť na olympijských hrách 3-krát za sebou. Čas bratov Hofštornerovcov už Nemci v žiadnom prípade neohrozia. Peter a Pavel si môžu povedať do tretice všetko zlaté. Neuveriteľný výsledok. Nemecké sklamanie nám dáva tretiu zlatú radosť pre bratov Hofštornerovcov. Neuveriteľný výsledok. A vstup do olympijskej histórie. Málo zlatých hetrikov. V vodnom slalome vôbec prvý, vôbec jediný. Neuveriteľná úloha, ktorá stála pred Pekingom, pred dvojicou posádok, pred dvojicou lodí. Zvládla ju však len polovica. Peter a Pavel Hofštornerovci podstatne úspešnejší v Pekingu ako Tony Estange, ktorý sa musel skloniť pred Michalom Martikánom a aj zvyšnou finálovou zostavou. Zatiaľ, čo sledujeme ešte stále tie spomalené zábery sklamaných Nemcov, už